Drahí priatelia, srdečne vás vítam na tomto našom spoločnom kráčaní. Tretou témou, ktorú vám chcem priblížiť, je vyjadrenie názoru. Poďme na to. Teraz sa pomodlíme modlitbu za synodu. Sme tu pred Tebou, Duch Svätý, zišli sme sa v Tvojom mene. Ty si náš pravý radca. Príď k nám, stoj pri nás, vstup do našich srdc. Pouč nás, kam máme ísť a ukáž nám cestu, po ktorej treba kráčať. Nedovoľ, aby sme my, slabí a hriešni, spôsobili neporiadok. Nech nás nezvedie nevedomosť. Daj nám dar rozlišovania, nech nie sme zaujatí kvôli predsudkom a falošným ľudským ohľadom. Veď nás k jednote, aby sme nezišli z cesty pravdy a spravodlivosti, ale napredovali na púti do večného života. O to prosíme Teba, ktorý pôsobíš vo všetkých časoch a na všetkých miestach v spoločenstve s Otcom i Synom na veky vekov. Amen. Všetci máme radi fungujúce a dobré vzťahy. Vieme však, že na to, aby to fungovalo, je potrebný dialog a komunikácia. Máme skúsenosť, že ak toto chýba, naše vzťahy sú náročné a veľakrát je problém. Problém vznikol aj v Jeruzalemskom chráme, v úryvku, ktorom sme práve si prečítali. A žena menom Anna prichádza modliť sa. Modlí sa úprimne, vrúcne, vo svojom srdci, ale nevydáva žiaden hlas. V chráme je prítomný aj muž menom Heli, je to kňaz. Môžeme povedať, že je to profesionál v modlitbe. On, keď vidí Annu, vyjadri svoj názor a povie jej, že je opýta, napomenie ju. Možno sa to Anny dotklo, isto, ale všimneme si nádherný postoj tejto ženy, ktorá sa neurazila, ale s pokorou a s úctou vyjadruje svoj názor Helimu. A hovorí, že nie je opýta, ale má v sebe veľkú bolesť, ktorú a opisuje mu túto bolesť, čo ju trápi. Vidíme, že toto odvážne gesto Anny pomáha aj samotnému kňazovi Helimu. Lebo nakoniec, keď Anna odchádza z chrámu, on jej požehná a vlastne akoby modlí sa spolu s ňou na ten úmysel. Čo nám toto Božie slovo hovorí do nášho života? V súčasnosti často počúvame hlasy, že čo sa staráš, staraj sa o svoje veci, to je moja vec. No, ak veríme, že cirkev je Božia rodina, dokonca ak veríme, že ľudstvo ako také je jedna veľká ľudská rodina, tento postoj nie je správny. V cirkvi je každý dôležitý. Rovnako dôležitý. Preto toto je dôvod, prečo vyjadriť svoj názor. Lebo ide o našu vec. Vo sviatostiach, predovšetkým v krste a v birmovaní, sme dostali isté poslanie. Stali sme sa Ježišovými učeníkmi. Boh nám zveril veľkú zodpovednosť. Za čo? Za Božie kráľovstvo, za nebeské kráľovstvo. Preto niekedy máme povinnosť, doslova povinnosť, vyjadriť svoj názor. Ak sa nám niekedy dostane nepochopenia zo strany autority cirkvi, spomeňme si na Annu, ktorá sa nestiahla, ale s pokorou a úctou vyjadrila svoj názor. A vďaka tomuto jej odvážnemu postoju sa zmenil postoj aj samotného kňaza Heliho. Skôr ako vám ponúknem zo pár otázok do diskusie, pripomeňme si základnú otázku, ktorú rieši synoda. Ako sa dnes na rôznych úrovniach uskutočňuje toto spoločné kráčanie, ktoré umožňuje cirkvi ohlasovať evanjelium v súlade s misiou, ktorá jej bola zverená? Aké kroky nás Duch Svätý pozýva vykonať, aby sme nastali ako synodálna cirkev? Táto otázka sa môže zdať
a možno aj je trošku tak komplikovaná. V jednoduchosti môže znamenať toto. Spoločne sa zamyslíme a načúvajme Duchu Svätému, ako dnes v modernom svete súčasnému človeku priblížiť posolstvo Evanjelia. Každý je pozvaný hovoriť s odvahou a so smelosťou. To znamená v slobode, v pravde a v láske. Čo spôsobuje, že mnohokrát ostávame ticho? Čo nám pomáha hovoriť odvážne, úprimne a s úctou v našej miestnej cirkvi a v spoločnosti? Kedy a ako dokážeme povedať o tom, čo je pre nás dôležité vo farnosti? Ako vnímaš svoju dôležitosť a zodpovednosť za dianie v cirkvi? Aký je náš postoj k sociálnym sieťam? Vyjadrujú moje statusy, komentáre, zdieľania, vôbec postoje, to, že som súčasťou cirkvi? Ako tam vyjadrujem svoj názor? Ak sa už dlhšie odhodlávaš vyjadriť svoj názor, porozprávaj sa o tom s Pánom v modlitbe. Vykroč s dôverou a s postojom Anny prehovor. Synodálna cirkev chce načúvať. Všetky vám, priatelia, prajem požehnaný čas a tešíme sa na vás pri ďalšej katechéze.